Pred pár dňami zaplavili Slovensko takéto nahnevané billboardy. Ex-minister vojny Jaroslav Naď spolu so stranou Demokrati na nich odkazuje, že zlu nikdy neustúpime. Pritom je to práve Jaroslav Naď, ktorý je medzi slovenskou verejnosťou vnímaný ako symbol najväčšieho zla práve kvôli tomu, čo robil, ako vládol a ako nadával ľuďom do opíc a dezolátov. Ale k pointe. Zaujíma ma, odkiaľ má strana Demokrati peniaze na takúto masívnu billboardovú kampaň. Pretože ešte koncom minulého roka ich bývalý predseda Eduard Heger pre Transparency International uviedol, že strana Demokrati dlhuje za voľby do Národnej rady rádovo stovky tisíc eur a keďže nezískali štátny príspevok za voľby, tak ich nemajú ani z čoho splácať. O 2 mesiace na to vyťahla strana Demokrati z ničoho nič, z prázdneho účtu, zo zadlženej strany zrazu 114 tisíc eur na takúto kampaň. Presne 93 tisíc eur si poslali zo svojho stranického účtu na transparentný účet vo februári a 21 tisíc eur v marci. Odkiaľ získali záhadne viac ako 100 tisíc eur na takúto kampaň, je otázkou pre mnohých. Či od nejakej zahraničnej ambasády, alebo od nejakej zbrojárskej lobby, na ktorú je možno Jaro Naď napojený, nevieme. Ale radi by sme to zistili. Desí ma však to ohlušujúce ticho v mainstreamových médiách. Keď si vlastenci spravia nejakú kampaň, tak okamžite za tým hľadajú nejaké ruské ruble alebo zahraničný vplyv. Ale ak takúto veľkú kampaň spustia tzv. Demokrati, tak zrazu sú všetci ticho a nikto z médií im nepoloží ani jednu kritickú otázku. A preto, priatelia, pýtajme sa, kto skutočne manipuluje verejnú mienku a politiku na Slovensku? Kto tu robí tie tzv. Hybridné politické a mediálne kampane? Myslím si, že odpoveď je jasná.